Príjemný večer, bolo 19:55, vysledujete televíziu Teatry a samozrejme tému dňa. 450 ľudí si vypočulo na Slovensku jedného z najvplyvnejších rečníkov a motivátorov sveta. Zaradili sa tak ku 4 miliónom ľudí na svete, ktorí už 2 dekády počúvajú rady konzultanta osobného rozvoja Briana Tracyho. Exkluzívny rozhovor o pravidlách úspechu s Brianom Tracym pripravila Andrea Vatkerty. Je niečo také ako výnimočný úspech a priemerný úspech? Každý z nás začína od nuly. Nikto neštartuje v živote s prívlastkom úspešný. Všetci sa šplháme po rebríku stále vyššie za svojimi cieľmi. Niektorí ľudia v tejto snahe vytrvajú celý život, iných to prestane baviť a nepracujú na sebe a svojich cieľoch. Jednoducho sa zastavia. Neexistujú však žiadne obmedzenia v tom, čo môžeme dosiahnuť. Je len na nás, koľko sa budeme snažiť a ako porastieme. Je nejaký špeciálny moment alebo okamih v živote človeka, kedy sa sám rozhodne, kým vlastne chce byť? Jedným z najdôležitejších momentov v mojom živote bolo zistenie, aké dôležité je stanoviť si životné ciele a jasné plány, ako ich dosiahnuť. Každý deň na svojom cieli pracujete a už len samotný fakt, že máte jasno v tom, o čo sa denne snažíte, zvýši pravdepodobnosť vášho úspechu 10-násobne. A takisto musíte tej myšlienke aj veriť. Začnite s tým, že si zodpoviete otázku, kto som a keby som sa mohol v živote usilovať o čokoľvek, čo by som chcel dosiahnuť. Spíšete si, o čo sa budete v živote snažiť, sformulujete si to do jasných cieľov a budete na tom pracovať denne. Vy sám ste príliš veľa lásky nedostali od svojej rodiny, takisto ste nevychodili strednú školu, vypadli ste zo školy, hneď ste začali pracovať, napriek tomu ste sa stali úspešným. Ako sa vám to podarilo? Well, this is a great question. Výborná otázka. Do určitého veku vás rodičia kontrolujú. Ako sa blížite k 18-ke, začnete robiť svoje vlastné rozhodnutia a preberáte zodpovednosť za to, či budete žiť úspešný a dobrý život. Ak sa zhostíte tejto zodpovednosti, navigujete svoj život. Ak ju nepreberiete, aj ako dospelí sa necháte unášať životom a bude ho kontrolovať niekto iný, nie vy. Čo bola najťažšia práca, ktorú ste vykonávali vo svojom živote? Dlhé roky som bol robotníkom. Pracoval som na farmách, na stavbách a neskôr na zámorských lodiach. Bola to ťažká manuálna práca. Keď som sa však stal podomovým predajcom, robil som ešte viac. Začínal som ráno o 8:00 a končil večer o 9:00. Klopal som denne ľuďom na dvere a predával som. Našťastie vždy som rád veľa pracoval a to je kľúč k úspechu. Úspešní ľudia majú radi ťažkú prácu, priemerní ľudia sa jej snažia vyhnúť. Podstatné je mať svoj vzor v živote. Ľudia sú prirodzene silne ovplyvňovaní správaním a výkonmi druhých. Študovaním príbehov úspešných ľudí som zistil, že keď boli mladí, čítali veľa o tom, ako uspeli iní úspešní ľudia. Stalo sa to súčasťou ich zmýšľania. Nasali, ako úspešní ľudia vystupujú, ako pracujú, je to ako magnet. Chceli byť viac, chceli dokázať viac v živote. Ako bojovať s lenivosťou? Zoberte si pravidlo 20/80. 20% ľudí si užíva úspech a výzvy, spodných 80% sa snaží prežiť. Je to pravda na celom svete. 20% populácie vie, že musí veľa a ťažko pracovať, aby dosiahli úspech. Pracujú priemerne 6 dní v týždni. Neúspešní ľudia sa neučia celý život. Pracujú maximum 5 dní v týždni a premrhajú 50% svojho času činnosťami, ktoré nepomáhajú im ani ostatným. Ak sa chcete dostať k tým 20% úspešných ľudí, musíte jednoducho robiť to, čo oni, a potom dosiahnete výsledky, ktoré majú úspešní ľudia. Ako vy vôbec definujete seba? Predávate svoje meno, svoju vlastnú značku? Ďalšie poznanie, ktoré ma výrazne posunulo v živote, bolo zistenie, že každý z nás pracuje pre seba. Každý z nás je podnikateľ s jediným zamestnancom a tým sme my sami. Má jeden produkt na predaj a to sú služby, ktoré my sami poskytujeme, alebo ak chcete, naša práca, ktorú pre niekoho vykonávame. Ak sa na seba pozriete ako na šéfa svojho biznisu, vašou úlohou je poskytnúť čo najkvalitnejšiu prácu za čo najlepšiu cenu. Znamená to, že neustále musíte zlepšovať svoje poskytované služby, svoju prácu, aby ste dosahovali stále vyššiu hodnotu. Toto je spôsob zmýšľania úspešných ľudí.